Zastavte ho okamžite! Stojte! Na Trenčianskom gymnáziu sa dnes vo večerných hodinách ukradla triedna kniha priamo z kabinetu. Zločin zaskočil celý kraj. Správa o ňom sa rozšírila cez EduPage a rôzne sociálne siete len v priebehu pár minút po krádeži. Viac informácií má priamo z miesta naša reportérka Barbora. Dobrý večer. Spájam sa s vami z pôdy najprestížnejšieho gymnázia v Trenčine, priamo z miesta činu, ktorý otriasa celým krajom až po Bánovce nad Bebravou. Dnes večer o 19. hodine došlo ku krádeži triednej knihy 5. BB, triedy známej pre ich prvenstvo v celonárodnej štatistike absencií žiakov. Tento čin s nepredvídateľnými následkami a neznámym páchateľom si našťastie nevyžiadal žiadne obete ani zranených. SBS služba gymnázia nám pred malou chvíľou poskytla novú, čerstvú informáciu. Páchateľ zločinu, zahalený v čiernom, bol zastihnutý pri opúšťaní školy, no kým ho SBS služba dobehla, už sedel za volantom, nachystaný na útek v jeho zelenej Honde s evidenčným číslom vozidla TN 843 AB. Trenčania, pomôžte nám odhaliť identitu páchateľa a tak vrátiť 5. BB na ich ťažko vybojovanú priečku. Barbara Beďatšová, RTVS. Code Red. O hodinu po kafe.
Ahoj. Ty vieš, koľko je hodín? Z 22:39. Prečo ponáhľaš sa niekam? Nie, neponáhľam sa. Len tu čakám vyše pol hodiny. Aha. Naozaj. Prepáč. V meste boli strašné zápchy. Ideš peši v pondelok večer a meste sú zápchy, hej? Ukradli nám triednu knihu. Dobré ráno. Ale čo my s tým? Čo my s tým? Vieš, aký veľký počet absencií má naša trieda? Naša triedna kniha drží najvyšší počet zapísaných absencií na svete a je zapísaná aj v Guinnessovej knihe rekordov. To nie je len tak nejaká triedna kniha, to je svätý grál všetkých triednych kníh na svete. Koľko hodín? Skús hádať. 10 000? Vravím ti, to nie je len tak nejaká triedna kniha. To je kultúrne dedičstvo. Nemôžeme si nechať niečo také ukradnúť. Počkaj, bez triednej knihy predsa nemôžeme dostať ani vysvedčenie. Ja by som ho najradšej ani nedostal, ak mám byť úprimný. Mňa bez vysvedčka ani na tú technickú do Filakova nevezmu, že nie? Neboj. Počúvaj. Ktokoľvek tú knihu ukradol, nemôže byť ďaleko. Určite je to niekto z našej triedy. Že by? Čo vravíš? Nájdeme ho. Čím skôr, tým lepšie. Duša! Ječa, ty si naozaj prišla. Bola som sa teraz do školy, vybavila som pár vecí a dostala som do rúk záznamy, kamerové záznamy z toho dňa, kedy bola ukradnutá triedna kniha. Bohužiaľ proste boli strašne tmavé, ja nič som nevidela, ale myslím si, že niečo by to mohlo byť. Počkaj. Keď som išiel do školy, pred budovou bola padnutá čierna rukavica. Myslím si, že to má s tým niečo spoločné. Počkaj. Na zázname mal páchateľ naozaj čierna rukavica. Kde skončila tá rukavica? No asi tam stále bude. Máš pravdu, mali by sme ho zobrať na forenzné oddelenie. Dobre, tak ja pôjdem a nesú rukavicu na forenzné oddelenie a ty zatiaľ vypočuj všetkých svedkov, ktorých vieš nájsť na mieste činu, dobre? Jasne.
Ty som ti, Sličko moje, mám toľko práce, toľko, že naozaj. Prosím. Ja, ako ešte? Niečo nové? Bol som kúpiť nové triedy. Ako si vedela? Niečo nové ohľadom toho, prečo tu sme? Áno, to tiež. Neuveríš, Liptákové ukradli gorále. Počkaj. Chceš mi povedať, že to je ten istý fešák, ktorý nám ukradol triednu knihu? Čítaš mi myšlienky. A ešte lepšie, nie je to fešák, ale fešanta. Aj som si ju so sebou priniesol. Si si istý, že si priniesol správneho človeka? Naposledy mala Ivetka gorále na opravnom termíne písomiek z fyziky včera po obede. Podozrivá písomku odovzdala ako posledná. Vítaj. My sme investigačný tým, ktorý sa venuje krádeži triednej knihy. Máme na teba pár otázok, môžeme? No, hej. Kedy si včera dopísala pár písomku? Čo ja viem, bola ťažká. Neviem, ako to vedeli sa tým zbúchať tak skoro. Takže chceš povedať, že si ako posledná odovzdala písomku. No, chcete ma súdiť za to, že ma schovala na kalkulačku? Ideme ťa súdiť za to, že si potenciálne ukradla vzácny objekt. 2 vzácne objekty. Žiadne gorále ma nezaujímajú a nič som neukradla. Jednoducho som dopísala písomku a odišla z triedy. A keby chcem niečo ukradnúť viem tie písomky. Okradla teda dostala v triede úplne sama. Ako prst. Kája, nehádaj sa s nami. Chcem len prísť na to, kde som hodila naša vzácna triedna kniha a čo sa stalo s gorálmi našej pani profesorky. Veľmi by sme si vážili, keby si nám naše vyšetrovanie aspoň trochu uľahčila. Dobre, pýtajte sa ma, čo chcete, ale nemám na vás svoj večer. Ešte musím dokopať tie kanály v lehote. Podľa záznamu sú školu opustila presne 17:07. Čo si tu celý ten čas robila? Musela som si vyriešiť ešte nejaké veci. Od triede, od riaditeľky, výpis známok, veci na vysoko, no. Dobre, počkaj. Sice nemám seminár z matematiky, ale niečo mi teda hovorí, že medzi 3. a 5. sú 2 hodiny času. To mi chceš povedať, že 2 hodiny si toto robila? Veď ako som povedala. Videli sme ťa vychádzať z dejepisaného kabinetu. Počkaj. Ty si teda v ten deň neopravila len jednu zákon, ale 2 žel. Vy tomu nechápete, my sa milujeme a ja som to opäť prepadala. Ja som tu jednotku potrebovala. My sa
Čak, prepáč, budem tam skôr. Prosím vás, pomôžte. Našiel som Petra v kabinete bez muzu. A najdôležitejšie chyba je hrnček z kávy. Náš zlodej udrel znova. Už mám toho fakt plné zuby, ten kradnúci hajzel je neustále pred nami. Ako by vždy videl, kde sme a čo robíme. Možno je čas miery sa s tým, že zo mňa nikdy elektrikár nebude. Že sa do Filaka vôbec ani nedostane. Ešte vždy to môže skúsiť v prievidži. Len rýchlo nafoďme stopy a potom to zabalíme a odošleme naše výskumy vedeniu. Pri Jankom stále sa dávala pekne. Mokrý kruh po šálke tu stále je. Museli sme ho len ochod minúť. No ale keďže na to už kašleme, tak ti porozprávam o tom, ako som sadil egreše a zaváral na chalupe. Niekto tu je. Používam novú odrodu Lady Sun a je to niečo úplne úžasné. Nemá to trenie, ovoce je úplne... Prepána, Dušan, už buď ticho, niečo sa deje, niekto tu je, nepočuješ to? Preboha! Aj máme ťa! Máš posledný jednotlač. Vy si to zle vysvetľujete. Nie, pozrite, ja mám krížik na krku, aj vodický, občiansky, technický, peňažík, ja vám všetko ukážem, ja som poctivý, 0 priestupkov, prosím, nie, ja vám to vysvetlím, prosím. Toto vy nemôžete robiť, prosím, ja som slušný občan, nie. Chceš nám povedať, kde si bol, keď sa ukradla jedna kniha? Ale prosím vás, ja by som vám to vysvetlil, ale ja v tom nemám žiadne prsty, pozrite. Haha, ja tu nosím každý deň zo sebou. Malenku Máriu, každý deň v mojom váčku. Počkaj, čo si naozaj robil v tom kabinete? No viete, ja mám taký menší problém, no nie ten, ale s biológiou. Mne tá biológia moc nejde a samozrejme písomky mi teda tiež moc nejdú. A rodičia sa potom hnevajú, keď mám zlé známky a ja nechcem, aby sa na mňa hnevali, lebo potom to doma škaredo vyzerá. A tak som si chcel trošku polepšiť v tom kabinete, že si trošku tak pripíšem lepšie známky a tam ste ma vlastne načapali a zvyšok poznáte. Už mám toho fakt plné zuby, ten kradnúci hajzel je vždy okolo pred nami. Ako by vedel... Chápeme. Počkaj, ale teraz na mňa dávaš žiadny dôvod, prečo ťa nepomôcť. Ale prosím ťa, kto z nás si nikdy nezlepšoval známky v kabinete? Nikdy neviete, kedy vám budem užitočný. Toto mi nemôžete urobiť. Počkaj, takže budeš nám podadzovať info? Na tom sa vieme dohodnúť.
Mám to, čo si chcel. Do tretice všetko dobré. PS. Viem o vás. Nemáte šancu. Vôbec sa mi to nepáči. Najskôr mi od včera Katka nedvíha a teraz toto. A mimochodom, kde je tá druhá? Neviem. Na celom tom je niečo podozrivé. Ani na naše každovíkendové zadávanie Egrešov neprišla. Niečo tu smrdí. A ste došli. Thank you.